Poď so mnou ochutnať anglické sladkosti. Ako prvé ochutnáme tieto čipsy Walkers. Wow, tu je 6 takýchto maličkých cute balíčkov. Mňam, voňajú veľmi dobre. Mňamka. Dávam, že 10 z 10, veľmi dobrá chuť. Ako ďalšie tu mám tieto anglické Twirl. Vyzerá to veľmi dobre, nejaká čokoládka so zaujímavou konzistenciou. Tá plnka trošku pripomína Orion Aero, ak si pamätáte. To bola úžasná bublinková čokoládka, vráca naspäť. Mňam. Ako ďalšie tu mám tieto rôzne Skittlesky. No a tieto sú zaujímavé tým, že sú soft. Mňam, voňajú krásne. Pozri sa, sú takéto mekučké a kyslé. Let's dance. Strašne dobré. Mňam. Ako ďalšiu tu mám anglickú typical čokošku. Krásne to je. Výborná náplň. Takúto dobrú čokoládu som už dosť dlho nemala. Ak chceš druhý diel, kde dochutnávam zvyšok, hod like a koment. Pa, pa.